tohle je to, co jsem tady chtěl zažít. Tahle ta změna, tahle ta proměna. Petře, bylo to super, skvělý. Já jsem si to užil strašně na tom pódiu. Hej, pro moju manželku to byl docela taký šok. Keď ma tam videla s tými dievčatami tancovať. Tak ja som najprv dievčatám povedal, že nie, tu sa nebojte, že moja žena nie je nejako prehnane žiarlivá, alebo toto, a vie, že toto patrí k profesii speváka tiež. A keď mi povedali, že v čom budú oblečené, tak aha, tak vrajím, že dobre, tak ja to nejak vysvetlím. Nebojím sa toho, že by mi to mohlo skomplikovať život, teda tento showbiznis, určite rodina je v prvom rade. A ideme pokračovať aj do druhého kola. Ideme svižne, ideme s veľkou energiou a so strašne dobrou skladbou, ktorú som ti vybrala. Wake me up. A večer. Po túto skladbu som si plánoval dať ešte na castingové kola. Takže v podstate mi to prišlo také vhod. Veľmi dobre, už som zistila teraz, že rozsahovo ti to vyhovuje absolútne. Dokonca dáš do toho ešte viacej. Máme na to. Ja sa teším, aká šovka to zase bude. Pozor. Fakt si to užíva. Svetlá, kamery, fantastická atmosféra. Ako ja vidím Peťové šance v tejto súťaži? Veľmi vysoko. Na tom konci pozor, na tie vypeté polohy, hej, že tam ešte viacej treba dých a otváraj viacej ústa. Je to ľahké, o mnoho ľahšie ako Love Me Again, ale keď ten divák uvidí, čo sa bude diať na pódiu v skutočnosti, tak v tom prípade je to asi tak 10-násobne ťažšie. Musím si dať dole košel, lebo je to teplo. Ty vole. Dobre to začína. Dnešnú skladbu budem spievať pre svoju dcerku, pretože ona na túto skladbu veľmi rada tancuje. Peter Bažík. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, I will best me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's over, when I'm wiser. Peter, vysvětli mi,
Co děláš tou pravou rukou, že máš, že vnímáš takovou sílu, když si z ní roztrhneš žíně na smyčci? To bude... No, na skúške som roztrhol len 3, no teraz ich asi nezrátam narýchlo a to bude asi tým, že hrám dlho na gitare, no. No, možná přestaneš si tolik cvičit. Já tě obdivuju, ty jsi úžasný multiinstrumentalista, jsi skvělý muzikant a spíš to, co já bych chtěl říct, není ani tak k tvému výkonu, který byl fantastický. Já bych chtěl spíš říct něco divákům doma u televize, aby neměli pocit, že jsi tady machroval a že jsi tady nám všem ukázal, jaký jsi nejenom zpěvák, že umíš hrát, víme, na kytaru z castingu a tam jsi hrál i na piano v nějakých repkách a teď zároveň bys hrál na housle. Prosím vás, není to tak. Je to zkrátka důkaz toho, že ty sem patříš rozhodně, protože jsi skvělý muzikant a možná, a Katka se na mě nebude zlobit, protože to je fan baba. Mě by vůbec nevadilo, kdyby si to vyhrál. Děkuji. Tak to si moc vážím, děkuji. Mám to život teraz. Ja som veľmi milo prekvapená vždy. Keď už minulé kolo som prišiel človek a nespoznala som ťa vôbec. A to chválim Sisu za ten nápad, že by ťa mal trochu zmeniť, aj keď všetko je v tebe vlastne a ten talent neskutočný ide z teba. Takže ja neviem, čo mám povedať, lebo to je fakt dobré, dobre to vyzerá, celé je to také... Veľmi dobre si to dalo dokopy, ak smiem povedať. Ďakujem. Takže chválim. Ďakujem. Si z Roskovočka. Ale... Vidím obrovskú budúcnosť. Ako, neviem, čo mám... Ja fakt neviem, čo mám povedať, lebo to bolo fakt dobré. Tak, ďakujem pekne. Neříkaj nič. Pane Bažíku, mne... Obrovsky oslovila jedna věc, a to je ta změna. Jak se z hardrockový nebo heavy metalový máničky stal jako vlastně takový jako sexy Travolta. A to je na tom jako ta snaha, to chtění se změnit je pro mě velice sexy a mě by taky nevadilo, kdyby si to vyhrál. Děkujem. Peťo, si skvelý chalan, muzikant. Mne sa s tebou tak strašne dobre pracuje, naozaj. Ja som na teba hrdá, pyšná, čo si tu aj dnes večer predviedol. Aspoň všetci vidia, koľko máš v sebe energie, že ešte aj sláky tu trháš. Bolo to úžasné, chválim ťa veľmi, všetko si dodržal. Aj keď ten slák spadol, nevadí. Si pohotový človek, ktorý sa vie vynájsť. Úžasné. Gratulujem. Ďakujem si sa. Peter Baží. A ja ťa, Peťo, teda akože poznám nejaký ten piatok a ja môžem zodpovedne povedať, že mám pocit, že dnes prvýkrát v televízii má premiéru tvoje čelo. Prvýkrát bez Ofiny ťa vidím. Fakt, akože celé čelo prvýkrát vidíme. Ty si venoval pesničku svojej ročnej dcere. Áno. A ona teda vo svojom útlom veku veľmi intenzívne... To sú ale housle. To není čelo. Áno, ja som myslel... On myslel toto čelo. Nepýtaj sa, čomu hovorím slák. To necháme na potom ešte stále. A tvoja ročná dcera teda veľmi intenzívne vníma X-Factor, lebo tu sa tak šíri po štábe a po bratislavskej Inchebe také virálne video, že tvoja dcera už napodobňuje jedného z tvojich kolegov z finálovej sedmičky. To som bol veľmi prekvapený, keď som sa z minulého kola teda vrátil domov a ako správny otec by som čakal, že moja dcera bude napodobňovať teda svojho otca, teda mňa, hej. No a prišiel som domov a moja dcera... škoda, že to nemám telefon pri sebe, aby som vám to ukázal. Totiž to napodobňovala Maťa Vávru. Keď sa jej spýtate, že ako robí Maťa Vávra, tak začne robiť to. Ruka Vávrovka. Je to tam. Dobre, ja už dám ti len akože jednu radu do života, lebo sa snažím veľmi pozorne sledovať, čo sa deje na pódiu. Pozor na tie tvoje rekvizity. Máš tam, ja viem, že to sú asi tvoje iniciálky však. No. A vieš, ale chemický prvok, plumbum je olovo. Olovo, s tým ani cez Dunaj neprejdeš odtiaľ. Akože pozor na mosty a tak, vieš, veľmi vážna rekvizita. Tak povedzme radšej SMS-kové štvorčíslie.
Povedz to piesňou. Takže pre Slovákov 9955, pro českých přátelé 906 02 10 a zpráva 9955. Peter Bažík.